Je prvý sviatok vianočný a ty si chceš spraviť vianočný obed. Teda možno menej vianočný, ale minimálne s vianočnou tematikou. Tak čo tak si spraviť plnený mozzarelový strom. Toto cesto absolútne milujem, pretože sa z neho dá spraviť fakt čokoľvek. Pečivo na sladko, na slano, základ na pizzu, alebo presne takéto plnené mozzarellové guličky. Z cesta vytvoríme takéto malé placky, obalíme v nich mini mozzarellku, poriadne to uzotvoríme, nech niekam nevytečie a pokladáme to do tvaru stromčeka. Teda to vôbec nemusíte robiť, ale že už sú tu Vianoce, tak nech to máme pekne tematicky. A teraz prichádza dôležitá časť, ktorú prosím nevynechávajte. Potrieme to žltkom a posypame krásne vonajúcim oregánom. No a teraz už len dáme zapiesť na 20 minút pri 180 stupňoch a podávame. Neviem ako vy, ale ja milujem pečivo. A obzvlášť milujem pečivo, kde je dnuká nejaká roztápajúca sa plnka. No a tento stromec je jednoduchý, rýchly a verím, že ním okúzlite nejednú návštevu.